V tomto kryptožurnáli vás bude top udalosťami posledných dní z kryptosveta sprevádzať Minco. Dobrý deň. Vítajte na kanáli Kryptožurnál. Bitcoinu už veľa nechýba a prerazí svoje vlastné ATH z novembra 2021. Taktiež sa v 9. týždni veľmi dobre darilo kryptomenám Pepe, VIF a Floki. Spoločnosť BlackRock spustila 1. marca prvý brazílsky spotový bitcoinový ETF eShares Bitcoin. Zatiaľ bude dostupný len pre vybraných investorov, ale neskôr ho plánujú sprístupniť aj retailovým investorom. Zverejnil portál bitcoin.com. Vývojári kryptomeny Floki predložia návrh na spálenie 2% zásob, ktorá predstavuje v súčasnosti hodnotu viac ako 11 miliónov dolárov. Floki tým už v januári 2023 spálil svoje tokeny, čo spôsobilo 70% nárast ceny tokenu. Správu zverejnila stránka coindesk.com. Gala, popredná spoločnosť v oblasti Web3 zábavy, spúšťa GalaSwap, prvú decentralizovanú burzu postavenú na GalaChain blockchaine. Táto burza je schopná spracovať 2 milióny transakcií za sekundu, čím sú ostatné decentralizované zmenárne výrazne za ňou. Táto správa bola zverejnená na stránke prnewswire.com. Používatelia kryptoburzy KuCoin môžu jedným kliknutím zmeniť eura na ktorúkoľvek z podporovaných kryptomien pomocou svojho osobného účtu Revolut. Podporované kryptomeny si môžete pozrieť v tabuľke na KuCoin stránke. Online četovacia aplikácia Telegram oznámila, že majitelia kanálov budú od marca dostávať 50% z celkových príjmov z reklamy, ktorá sa zobrazí v ich kanáloch. Telegram bude na realizáciu platieb používať výlučne blockchain TON. Viac si o tom môžete prečítať na stránke cointelegraph.com. IOTA spojila sily so Svetovým ekonomickým fórom, Inštitútom Tonyho Blaira pre globálne zmeny, spoločnosťou Trademark Afrika, Inštitútom pre export a medzinárodný obchod a Globálnou alianciou pre uľahčenie obchodu s cieľom vytvoriť inkluzívny digitálne podporovaný obchodný ekosystém v medzinárodnom obchode. Podpísanie dohody o spolupráci je prísľubom tejto koalície, že sa zameria na potreby všetkých zainteresovaných strán v dodávateľskom reťazci, povedal Dominik Schiener, spoluzakladateľ IOTY a predseda nadácie IOTA pre stránku bitcoininsider.org. Mám pre vás pár tipov a obchodov na nasledujúce dni. Predtým vás ale chcem upozorniť, že informácie v tomto videu neslúžia ako finančné poradenstvo. Ak zainvestujete financie na základe informácií zverejnených v tomto videu, robíte tak na vlastné riziko. Vždy si urobte aj vlastný prieskum predtým, ako sa rozhodnete do niečoho investovať. Humanity Protocol získal strategickú investíciu od viac ako 20 fondov rizikového kapitálu s cieľom zmeniť digitálnu identitu a finančné začlenenie pomocou vlastného blockchainu odolného voči útokom Sybil. Humanity Protocol je novinka na kryptotrhu, ktorá poskytne vývojárom mechanizmy autentifikácie s úplným vlastníctvom údajov a identity. Túto správu publikovala stránka Medium. To je už na dnes všetko. Zatiaľ dovidenia.